Naše združenie, ktoré sme nazvali Združenie za rozvoj mesta Komárno. Komárňanskí malí a strední podnikatelia, členovia občianskej iniciatívy za rozvoj Komárna, sa obrátili na členov mestského zastupiteľstva s spoločným vyhlásením, v ktorom ich žiadajú, aby na zasadnutí zastupiteľstva, ktoré bude 9. novembra, schválili územný plán rozvoja mesta. Vo svojom vyhlásení zdôrazňujú, plán je výsledkom dlhotrvajúcej prípravy a môže byť hnacou silou rozvoja mesta. Podľa ich názoru neistota vytvorená v súvislosti s obchvatom Komárna môže tvoriť prekážky mnohým rozvojovým aktivitám. Vo svojom písomnom vyhlásení uvádzajú, že mesto potrebuje obchvat, ktorý by zmiernil nielen dopravu v centre mesta, ale poskytol by aj mnohé možnosti na investície. Navrhovaná poloha obchvatu figuruje aj v návrhoch krajského či celoštátneho územného plánu, a tak akákoľvek zmena zablokuje, v lepšom prípade posunie výstavbu obchvatu na neskôr. Podľa iniciátorov výzvy prijatie územného plánu Komárna v súčasnej podobe aj s obchvatom ponad mŕtve rameno váhu prinesie miestnym obyvateľom nové možnosti k začiatiu investícií za takmer 60 miliónov eur a vytvoreniu 700 pracovných miest. Ako príklad uviedli projekty obytných parkov, priemyselných hal, spoločenských budov, respektíve rodinných domov.